Čaute, ja som Jozef a ja vás tu vítam pri ďalšom videu po celkom dlhej dobe. No a vlastne toto je súťaž a vlastne prečo robím súťaž je to z toho dôvodu, že proste vám chcem poďakovať za všetky lajky, odbery a všetko, jak ma podporujete, pretože som sa bol asi pred 2 dňami pozrieť do Analytics a zistil som, že tam mám hrozne veľa lajkov, komentárov a takýchto vecí, za čo vám neskutočne ďakujem. A preto som chcel sa poďakovať takouto súťažou o 3 náhodné Steam kľúče. Steam kľúče už mám, takže toto není podvod, nebojte sa. Chcel som vám povedať, že súťaž nerobím preto, aby som sa zviditeľnil, aby som mal viac odberov a toto. Chcem sa vám proste poďakovať mojim divákom, čo práve možno teraz ma začínajú sledovať, alebo proste mojim stálym divákom a chcem sa im poďakovať takouto súťažou. Takže prejdeme asi ku podmienkam, že vlastne ak chcete, môžete dať odber, je to na vás, súťaže budú, ale nechcem si získavať odbery kvôli súťažiam. Jak sa vám moje videá páčia, môžete dať ten odber, to je úplne na vás, mne je to jedno. Aj keď ho nedáte, môžete sa zapojiť. Like môžete dať ako chcete, to je tiež na vás. Vlastne, aby sme sa prešli k úlohe, tak by som vám povedal, čo musíte splniť, aby ste dostali ten Steam kľúč. Takže ako prvé, nie ako prvé, ale no vlastne áno, ako prvé, musíte buď mi niečo nakresliť ručne, alebo v nejakom programe. Buď mi zložiť nejakú básničku alebo niečo také, alebo povedzme nový pozdrav, alebo mi spraviť intro, outro, alebo takéto veci, proste niečo, čo sa týka tej tvorivosti. A to je úplne na vás, čo mi vytvoríte, čím budete originálnejší, tým to bude lepšie a tým budete mať väčšiu šancu vyhrať. Druhú vec, ktorú musíte splniť, je vlastne povedať, čo sa vám na mojej tvorbe páči, a čo by ste akože zlepšili. Je to úplne na vás, že nejaké plusy a minusy, povedzme, že poviete, že akože videá sú v dobrej kvalite, ale zlepši si mikrofón. Alebo niečo také, proste je to úplne na vás, čo tam napíšete, čo sa vám zdá. Potom tretia vec, mi môžete napísať, aké série by ste chceli odo mňa, to je zase na vás, že čo chcete, takže asi tieto 3 veci čo musíte splniť, je to celkom ľahké, nič ťažké. Takže asi tak, potom žiadne podmienky akože nie sú nejaké, ale vlastne kde to budete posielať na mail, ktorý je teraz na obrazovke a bude aj v popise zase budú všetky informácie, ktoré som povedal vo videu. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, môžete like, odber alebo koment a uvidíme sa pri ďalšom videu. Veľa šťastia. Čaute.